Možno sa vám stalo, že ste prišli na ultrazvukové vyšetrenie a pán doktor vám oznámil, že tam máte hematom, ale mala ste pocit, že tam to aj skončilo, že sa nič nerieši a máte len kopec otázok. Čo to teda ten hematom je? Pojmom hematom sa označuje krvná zrazenina, ktorá sa môže počas tehotenstva vyskytnúť v priestore medzi placentou a maternicou. V podstate je to produkt krvácania, teda čiastočné oddelenie plodového vajíčka od stení maternice. Presná príčina sa určiť nedá a takýto hematom nie je vždy znakom rizika potratu, respektíve sa presné riziko určiť ani nedá a neexistuje ani spôsob, ako vzniku hematomu predísť. Ženy sú sledované len z hľadiska vitality plodu. Lieky, ktoré sa podajú na tzv. Udržanie tehotenstva, túto šancu naozaj nezvyšujú. Treba len počkať buď alebo hematom sa zamne skôr rastom plodového vajca oploštie alebo vytečie v podobe hnedého výtoku. Kľudový režim netreba, kým je vaša aktivita primeraná, to znamená varenie, upratovanie, starostlivosť o dieťa, ľahké cvičenia a podobne, to sú primerané aktivity. Kľudový režim, riziko potratu neznižuje. Ja osobne hematom ani nespomínam, pretože neviem z toho urobiť žiaden výstup. Je to len informácia, ktorá vás vystraší, takže zapíšem si to proste do karty a dohodneme sa na ďalšej kontrole podľa vášho stavu. Takže takto.